takto máme jeden zlomený nos, podozrenie na otras mozgu. No, množstvo povrchových zranení a začínajú sa nám tvoriť podliatiny. Na akom oleji ste sa to vykyblili? Motorovom. Som automechanik. Tak to si môžete dať ako pracovný úraz. Nie. Ja som sám sebe šéfom, ja mám len takú malú dielňu pri dome. Dobre, a iné problémy nemáte? Bolesť brucha? Nie. No dobre, tak sa pozrime na tie ruky. Dajte to sem. To, ukážte. No. Budeme šiť. No čo je, kolega? Nezvládate úlohu sestry? Prepáčte. Ešte tak aspoň zoberte odvary do labáku. Alebo ani to nezvládate? Ani krv? No, poďte písať. Ja sa rád prejdem. No a prosím, teraz pekne od začiatku zopakujte kolegovi, čo sa stalo, dobre? No, robil som si auto v dielni, omylom som rozlial olej a otrieskal som sa o auto a aj o nárade. A tie dlane? No, omylom som rozbil pritom aj pohár. No a teraz to zaštipe. Čo s ním je? No, mám množstvo zranení, ktoré musíme ošetriť. Prosím vás, môžete počkať vonku? Ja som len chcela vedieť, či bude okej. Áno, ak vás necháte robiť. Nech sa páči, zatvorte zvonka. Ďakujem.